Milí diváci, ja vás vítam pri ďalšom videu. Je streda 20. mája a dnes je ten deň D, kedy sa uvoľňuje aj štvrté opatrenie. A teda otvárajú sa kaviarne, kina, deti pôjdu od 1. júna do školy a takisto sa otvárajú aj verejné stravovania, čiže reštaurácie. Trošku sa idem povenovať tým školám, pretože je to také z môjho pohľadu zbytočný krok, možno sa mýlim, ale na čo tie deti posielať na mesiac do školy? Aby som teda to dal na pravú mieru, otvárajú sa materské základné školy s tým, že v materskej škole môže byť 15 detí a v základnej škole 20 detí s tým, že sa otvára iba prvý stupeň, čiže od 1. do 5. ročníka a tieto školy budú dobrovoľné. Každá škola má na svojej dobrovoľnosti, či otvorí svoje brány študentom a žiakom, alebo to nechá tak a do toho júna teda budú sa vzdelávať deti tak, ako sa vzdelávali cez internet, že im budú zadávať učiteľa úlohy a podobne. Neviem si úplne predstaviť tú nejakú divnú kombináciu, keď polka detí z tých 20 chce ísť do školy, bude tam 20 a ďalších 20 detí sa pripojí do tej triedy cez internet a bude takto prebiehať to vyučovanie. Neviem si to osobne predstaviť a nechcem byť v koži toho učiteľa, pretože musí to byť brutálne náročné. No a možno vás napadá hneď otázka, a čo s rúškami? Tie deti, aj keď ich je 15 alebo 20, nemusia mať rúška, takisto nemusí mať rúšku ani učiteľ, bolo to odôvodnené tým, že teda musí ten učiteľ prenášať aj nejakú tú emóciu, aby videli deti na ústa toho učiteľa a podobne. Takže nie som si istý, či je toto úplne OK krok, ale na druhej strane chápem aj rodičov, pretože mnohí rodičia si museli čerpať očerky, brať dovolenky a podobne a hlavne keď majú očerky, tak im uchádzal plný plat, ktorý by mali, kebyže sú v práci. Je mi jasné, že tie deti nemôžu len tak niekde poslať a museli si brať tie očerky. Na druhej strane dá sa stále vybaviť nejaká kvázi pandemická očerka. OCR znamená ošetrenie člena rodiny, keby náhodou niekto nevedel. Ale som si vedomý toho, že tá očerka určite není tak finančne ohodnotená, ako keď tomu človeku ide plat. Takže je to taká otázka, že áno alebo nie. Je pekné, že je to síce dobrovoľné, ale osobne som zvedavý, koľko tých škôl otvorí tie brány a koľko nie. Takže na to som veľmi zvedavý. No a čo sa týka rúšok pre nás ostatných, od dnes je to na dobrovoľnosti. Ale aby som zase aj toto dal na správnu mieru, je to dobrovoľné iba v tom prípade, pokiaľ sa nachádzate v exteriéri, v interiéri, v kaviarni, v kine, všade, musíte to rúško mať. No a pokiaľ ste vonku, tak to rúško mať nemusíte iba vtedy, pokiaľ idete od iného človeka 5 metrov. Čo si neviem úplne predstaviť, keď si teraz hovoríme, že sa otvárajú kaviarnie, kina, reštaurácie a všetko ostatné, zase začne žiť to mesto a tie mestá, je to fajn, pretože áno, ekonomika sa musí nejako naštartovať, ale nie som úplne presvedčený, že sa to bude dodržiavať a keď budú tí ľudia chodiť neustále vedľa seba, tých 5 metrov tam nebude a tie rúška budú síce dobrovoľné, ale budú ich musieť ľudia nosiť tak či tak, pretože tých 5 metrov podľa mňa dodržených nebude. A určite sa bude pokračovať aj v nejakom tom pokutovaní, že pokiaľ človek nebude mať rúško, tak ho potom čapnú zelený a dajú mu pokutu. Neviem, takisto sa zaviedlo, že ten, kto pôjde mimo štát cez určité hraničné priechody do určitých krajín, tak pokiaľ tam bude menej ako 24 hodín, tak nebude musieť byť v žiadnej karanténe, ani v tej inteligentnej, ani v nejakej domácej, ani v žiadnej karanténe. Čo je na jednej strane fajn, pretože odôvodňovali to tým, aby ľudia mohli navštevovať svojich blízkych a podobne. Ale pokiaľ ten človek prekročí tú hranicu, tak ako vráti sa do 24 hodín, nerozumiem tomu, pretože nedávno bol prípad, kedy chudák chlapík sa nejak večer zamotal a dostal sa niekde na poľskú hranicu, 30 metrov za hranicu, čapli ho policajti a musel ísť do karantény na 14 dní a teraz o pár dní sa to uvoľní natoľko, že môže ísť človek na do 24 hodín niekde mimo a môže sa vrátiť, veď za tých 24 hodín sa môže stretnúť s množstvom ľudí v tej druhej krajine a v okolitých krajinách
Samozrejme sú stále menej prípadov toho koronavírusu ako u nás, ale stále je tam podľa mňa dosť vysoké riziko, že sa ten človek môže nakaziť a môže to priniesť sem. Takže tomuto úplne nerozumiem. A som zvedavý, ako to bude pokračovať. Je fajn, že za posledné dni sme mali malé čísla. Jeden pribudol, dvaja pribudli. Je to všetko super, ale keď sa to celé takto uvoľní, som veľmi zvedavý, ako to budú ľudia dodržiavať to nosenie rúšok alebo nenosenie rúšok, keďže je to na dobrovoľnej báze. A trošku maličko sa obávam, aby sa to tu nejak nezvrhlo a neprišla tá kvázi druhá vlna, o ktorej sa tiež diskutuje, pretože potom neviem, čo by sa stalo. Potom by asi, keby sa to tu celé zavre, tak by sme sa mohli celoslovensku zahrábať, lebo ekonomike vypadla a všetko vypadlo. Ale ako sa hovorí, nemalujme čerta na stenu. Dúfam, že to všetko bude fajn a my sa vidíme pri ďalšom videu. Dole máte Instagram, Patreon a všetko možné. Ďakujem za každý odber, like, koment či zdieľanie a ako som už spomínal, vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.